Ahojte, volám sa Nemo a som hrdým členom voľtýžneho klubu Slávia UVL Košice. Sme tu perfektná partia. Spolu s nami v klube pôsobí aj kopa šikovných detí a traja tréneri. Darí sa nám super. Z každej súťaže prinášame víťazstvá alebo ocenenia. Tie deti sú úžasné. Starajú sa o nás a cvičiť s nimi je veľká zábava. Máme tréningy najmenej 3-krát do týždňa a ak by to bolo na deťoch, tipujem, že makáme každý deň. A to je problém. My sme ušľachtilé slovenské teplokrvníky, ale makáme ako také mulice. Zvládnutú záťaž je veľa aj na koňa. Veľmi by sa nám hodil nový kolega, mechanický voltížny simulátor. Taký umelý brácho by nás výrazne odbremenil a umožnil by deťom plnohodnotne trénovať bez prestávok. Nie je to však lacný špás. Stojí aj 13 000 eur a na to klub ani rodičia našich detí nemajú peniaze. Milá bohyňa Nike, ak nám prispieš na simulátor, zvyšok vyskladáme. Aspoň tipujem.